a berte nás s rezervou. Ja si aj tu láňam. Všetci ležia, hej? Ešte nie, tak ešte nie. Kokos, ale než zás dojde ten hospodár, vyláme nám okna. Stávajme. On ráno nikdy nechodí, ešte spíme. Ej, stávajme. Veľmi dobre. Ako sa ti spalo? Jaj, perfektne. Kravička, postoj. Ježiš, ak kýbel som si zabudla. Euka! Kýbel! Dobre, chvíľku ešte. Yes! Potrebujeme! Dobre, joj, chvíľu. Krava jedna! Pozor na ňu. Hej, krava! Nie, toto je nás strašné. ráno otravujete. Hej, kýbel! Malinka, Dobre. kľud. Musíme si ju takto... No, hej, Tak toto je teda neposlušná krava, neposlušná. Ja by som ju podojila, ale ja sa jej bojím. Evička, koľkokrát som ti hovoril, sa to musíš raz naučiť. Prekonaj ten strach. Počkaj, Monika, poď ma. hej! Nedojím krávy vôbec. Preboha živého. Euka, veď všetky zvieratá ťa kopú! Tak krátko ma napodobnil úplne aj s tým, že keď ma kopla kráva, tak už tam nejdem, už sa jej bojím. Zahral to úplne, ako keby som to bola ja. Základ dobrého dojenia, dobre si umyť vemienka. Pozri sa, dobré vemienka. Toto sú kvalitné vemienka. Kravička sa mále dobre. Toto sú jedny dobré vemienka. Hej, prvý odstrek dáme. Věděla jsem, že mě musela podojit, že jsem hrála teda krávu. Kráva hraje většinu krávu, ne? No, takže mě tak úplně poměgají. S tím jsem teda nečekala, ale tak no. Jsem myslela, že mě jakože budu dojít pri vemene má kráva ty prsa, ne? No tak, dobre, však pohodě, já jich mám napredu, druhá jich má nazadu, no. Někomu stojí a někomu vystaví, že to... A ideme. To vážne, to boli. Dobre, moja, dobre. Postoj, Malinka, postoj. Postoj. Po takej dlhej době, keď ťa niekto zaprsol, keď si to akože... Mohla by som byť aj zajtra kráva, ja nevím, každý deň, nech má sanco. Adam, farmák týždňa, to zase bude. Bože, ten Adam, vieš čo? Preboha, už ma oči bolia. Ja už to vôbec nemôžem počúvať. Vážený, To je hrozné, Monika, čo tam zase vyprávaš? ticho. Ušulám si radšej cigaretko. Ale prestaň, ty Ty, furt že tu byl mudruješ. teda hospodár a zadal nám nejaké ty úlohy. No, že od rána hneď Ja by robota. som navrhoval, keby... No, sme si dali taký light deň, že by sme si ho mohli nejak propiť. Nejakým tým dobrým alkoholem. Ale že musíme ju upratúvať. No, Dvor treba pozametať, tam treba upratúvať. Ja zase budem v kuchyni celý deň iba mlieť. A kto bude hnujky dať? no a zadal nám takú Či jo? úlohu, že by sme mieli ako postrihať tie naše ovce. No, tak ja strihať určite nebudem. No, Monika, jednoducho ti to zadávam, jak úlohu Ale mňa si to mu vôbec slúha. nezaujíma, Adam. Tebe, keď som zadávala úlohy, tiež si nepočúval. Jednoducho nás tu je málo a sem ťa poverím. Ale mňa to nezaujíma vôbec, Adam, ty si mňa tiež nepočúval a ja to proste odmietam a mňa to nedonútiš. Rado ma napodobňoval a myslím, že to robil veľmi dobre. Myslím, že ma úplne odhadol, mňa to vôbec neurazilo. Mňa to osobne veľmi pobavilo. Sa smeje ešte doteraz toho, ale neviem, či to je úprimný smiech, alebo iba proste čakám, kedy sa otočím, rozsem nejaké vidly štvorky do chrbta, to neviem. No tak ťa to bude moce donúciť. Je to Pána, teraz sa rozkaz? nikam nedostaneme. Ja budem za ňu robiť všechno, ne? Včili ja budú strihať ovce, včili ja budú dojiť krávy. Dobre, už aj ty buď ticho, no. Adam je úplne perfektne sparadoval, všetko vystihel, no. A sranda ešte aj tú záhoráčinu do toho zapojil, no som sa na ten tak zabával asi najviac. Počúvaj to ten Adam. Počúvaj, tá Monika je naša. Počúvaj ten Adam. To je, vieš čo? A Čo oni robia? Bože, však to je nenormálne. Počúvaj ma, Ela ako farmák týždňa. Dobre. A čo? Ako sa máte? Jak vám to slúši, dneska, babi? Všetko v pohode? Jasné.
všetko super, úplne paráda. Palože sero, la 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 la. A palože sero, la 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 la. Dáme one, 1, 3,